Ahojte, ja som Lucia a dneska som si na krátky rozhovor ku mne pozvala moju kolegyňu Denisku. Deniska, vítaj. Ahoj, ahojte. Vieš nám priblížiť, na akých projektoch aktuálne pracuješ? Áno, tak keď som nastúpila do Lab týmu, začali sme pracovať na projekte s leteckou spoločnosťou. Máme v podstate k dispozícii letecké dáta, celú premávku na letiskách. V podstate ide o odlety, pristátia lietadiel a robíme pre túto spoločnosť na 2 projektoch. Prvým projektom je vytvorenie také digitálnej dvojičky letisk. Snažíme sa vlastne namapovať všetky objekty na letisku do počítača pomocou práve metód Computer Vision. No a druhý projekt je analýza leteckých dát. Ako som hovorila, sú to tie prílety, odlety, celá premávka lietadiel, čím sa vlastne snažíme uľahčiť a optimalizovať tú prevádzku letisk. Tak to je zaujímavé, takéto projekty. Vieš možno povedať, že aké technológie najčastejšie využívate na tých projektoch? Tak najviac využívame určite Python, ktorý je takým základným jazykom aj pre AI, s ktorou pracujeme. A okrem toho rôzne nastavby Pythonu, napríklad teraz využívame knižnicu PySpark, ktorá nám slúži hlavne na to spracovanie veľkého objemu dát. A okrem toho používame rôzne túly na spracovanie veľkých datasetov, na prezeranie a vyhodnocovanie natrenovaných modelov. Používame teda napríklad MLflow alebo DVC. Skús nám, Dani, povedať aj niečo o tvojom týme, v ktorom pracuješ. Tak môj tým je dosť zaujímavý, lebo vlastne keď som tam pred pol rokom nastúpila, tak spolu so mňou nastúpili aj 2 junior developeri. Okrem nás tam bol iba 1 senior, takže bolo to na začiatku troška ťažké zohrať sa, zosynchronizovať sa, nejak zaučať sa spoločne, ale teraz už po tomto čase sme podľa mňa veľmi dobrý tím, dokážeme veľmi dobre komunikovať, spolupracovať na projektoch. A okrem nás 4 developerov máme ešte aj takého product ownera, ktorý sa stará o celú organizáciu našich taskov, projektov, meetingov a tiež aj konzultanta, ktorý v podstate rieši viac tú komunikáciu s našimi zákazníkmi. A čo ty, Dani, máš nejaký možno highlight za posledné obdobie? Tak pre mňa je asi najväčší highlight za moje obdobie v Astone to, že som mala možnosť spoznať týchto skvelých ľudí. Ale okrem toho veľmi ma teší, že máme stále nových a nových klientov, či už je to u nás v Lab týme alebo aj v iných tímoch, že stále prichádzajú záujemcovia o naše projekty, čiže asi robíme dobre to, čo robíme. A mňa teší aj to, že som sa dosť posunula za ten rok, čo som v Astone. V podstate z tej pozície frontend developerky som sa dostala na úplne inú pozíciu, kde sa zaoberám AI, data scientist a podobne. Ďakujeme pekne, Dani, teda za tvoj čas a za príjemný rozhovor a ďakujeme aj vám a majte sa krásne.